Niekedy naše nesebavedomie používame ako obranný mechanizmus. Sú ľudia, ktorí chcú byť nesebavedomí. Ľudia so mnou často chodia na sedenia s témou sebahodnoty a sebavedomia. Lenže je tu jedna taká zaujímavá vec. Väčšina ľudí, keď začne pracovať na svojom sebavedomí a sebahodnote, tak začne chodiť pravdepodobne na rôzne kurzy, na rôzne terapie a na tých terapiách spracováva svoje traumy. Bežný prípad je, že ak človek lieči tie svoje traumy, tak postupne nadobúda väčšie a väčšie sebavedomie, väčšiu sebahodnotu, väčšiu sebadôveru a začnú sa meniť aj veci v jeho živote. Začne sa správať inak, začne si prirodzene nastavovať hranice, začne si vážiť sám seba, tým pádom si váži aj svoj čas, aj svoju energiu. Začne sa dokonca lepšie finančne ohodnocovať. Začne si vyberať vzťahy. To znamená, že už nevstupuje do takých vzťahov, ktoré by mu spôsobovali bolesť, v ktorých by trpel, pretože si už váži sám seba. Takýto človek si vyberá prácu, ktorá ho baví a naplňa. Nerobí prácu, ktorá ho ničí. Lenže čo ak? Človek reálne spracováva svoje traumy. Snaží sa pracovať na svojom sebavedomí a sebahodnote. Možno, že mu to trvá roky. A stále sa v jeho živote nič nemení. Stále robí tie isté omyly, stále vstupuje do nefunkčných vzťahov alebo zažíva nefunkčné vzťahy, stále sa podhodnocuje v práci a tak ďalej a tak ďalej. V takomto prípade treba začať vnímať nesebavedomie a nesebahodnotu ako obranný mechanizmus. Nevedia sa zbaviť toho pocitu nesebavedomia, nevedia sa zbaviť pocitu nesebahodnoty kvôli tomu, že to tam pre niečo ešte potrebujú. Niečo im to dáva. Ak sa v tom vidíte, tak môžete si odpovedať na tieto otázky. Čo mi to dáva, že si o sebe myslím, že nie som dosť? Nechaj to strebať. Aký benefit ti prináša to, že si o sebe myslíš, že nie si dosť? Čo najhoršie by sa mohlo stať, ak by si uveril, že si dosť.